Vítajte u mojho nového videjka a na short, kde som sa opýtal, alebo neopýtal, ale že som tam napísal, že už neviem, čo mám točiť, no tak z týchto komentárov, no aspoň jeden týpek mi do komentárov napísal, že mám natočiť niečo o sebe, ale svoje informácie o sebe ešte úplne tak nechcem odhaľovať, lebo neviem čo, ešte sa mi nechce. Možno to urobím v nejakom špeciáli za niekoľko obyvateľov možno, ale teraz to fakt asi neurobím. Takže potom mi druhý nejaký typek toto napísal, aby som si zahral Fortnite, a keďže na Epic Games mi to nejde, no tak asi Fortnite úplne nemôžem. Ja na počítači akože úplne neviem, ako mám prepojiť s tým, takže tak to bolo asi všetko. Už tam som nedoletel, no dobre.